Dobré ránko, pardon, prepáčte, nevedel som, že budeme mať hosti. Zdravím, ja som Šimon. Darina. A čo, aj vy tu bývate? Ja, už aj vy? Ne, ja som tu iba prespala. A postiel Meka? Meka postiel? Ahoj, dobré ránko. Ty možno sebe župan? No jasné, podľa domového poriadku. Domový poriadok zakazuje chodiť tu v spodiároch. Som rád, že si to zobral k srdcu. Táto je pre teba s mliekom, mami. Ďakujem. Mami? Povedal si mami? Áno, zabudol som vás predstaviť. Toto je Šimon Kováč. On je policajný veliteľ v Krivom. Aha. No, on tu tiež býva. Aha. Darina Brhulová, teší ma. Takže vy si tu takto žijete v trojici. Prepáčte, môžem? Aký máte vzťah s Milanom Brhulom? Tak bohužiaľ je to môj manžel. Manžel? To je tvoj otec? Áno. Pardon, niečo mi ušlo? Kto to je? No, že to je jeden podnikateľ, veľmi bohatý podnikateľ. On vlastní sieť obchodov so zdravou výživou, človeče. Kým si ho nespomínal? No, lebo som vás nechcel zaťažovať svojimi osobnými problémami. Tak my sme si už zvykli, že Bohuško nás zatajuje. Ale, mami, to vôbec nie je pravda. A moment, ale toto nesedí. Ako môže byť nejaký pán Brhul, nášho Bohuša otec, keď on sa volá Bohumil Chvál? Tak asi je to nejaký kňazský pseudonym, alebo čo? Možno v skutočnosti sa volá Jonáš Brhul. Mohli by ste byť ticho a venovať sa na nejaká. Dobrú chuť.